Ahojte priatelia, a ideme dnes zase čítať. Tuším, že toto už je 4. čítanie z knihy Kult zmeny. No a teraz ideme na kapitolu Život je zmena a nie čakanie na dno. A teraz ako každá kapitola začína to básničkou. Takže jedno ráno ako druhé, hľadaj nové farby v dúhe. Nech tma v tebe nezmení, čo pri hviezdach každý ocení. Nečakaj na pád a slzy, buď odvážny, smelý, drzý. V mozaike chýba už posledný diel. Ten leží na ceste, ktorá je cieľ. No, tak ideme rýchlo na to. Takže, muzika je tu. On je tu spinko. No. Hovorí sa, že nikdy nie je tak zle, aby nemohlo byť ešte horšie. Súhlasím. Tiež sa hovorí, že všetko zlé je na niečo dobré. Súhlasím asi len čiastočne. A tiež sa hovorí, že keď ste na dne, môžete ísť už len hore. Alebo inak odraziť sa od dna. A to je podľa mňa dosť metúce, otázne a vôbec asi hlúposť. Pretože čo to vlastne to dno je? A ako sa od neho dá odraziť? Táto alibistická fráza, ktorú s obľubou opakujeme sebe alebo niekomu blízkemu, je väčšinou len slabou útechou v zdanlivo bezútešnom momente. Ak skutočne nastane situácia, v ktorej je na mieste ju použiť, asi to nebude zrovna najlepší deň dotyčného adresáta. Človeka, ktorý je podľa seba alebo podľa vás na dne. Na dne? A to, čo by mu malo pomôcť, čo by ho malo potešiť, je, že sa má odraziť. A možno ani nie on sám, ale čakať, že niečo ho vystrelí, pretože už nižšie sa ísť nedá. Možno to má znieť ako povzbudenie, ale v podstate len skonštatujete fakt, že už je na hovno, ale že úplne všetko a on by sa mal z toho tešiť. Prosím. Nie je to náhodou ako pokúsiť sa vyliečiť otvorenú zlomeninu stehnej kosti leukoplastom? Teda nemožné? Fráza odraziť sa od dna je hlúposť. A hoci to teraz môže z mojej strany znieť ako niečo negatívne, opak je pravdou. V prvom rade si povedzme otvorene. V ľudskom živote nič ako dno, od ktorého by sa malo dať odrážať, v skutočnosti neexistuje. V skutočnom ľudskom živote existuje iba jediné dno, a to je smrť. Koniec. Ak by existovalo niečo ako ľudské dno, mohla by platiť prvá idea, ktorú som spomenula. Že nikdy nie je tak zle, aby nemohlo byť ešte horšie. A to, že vždy môže byť ešte horšie, znamená, že je vlastne vždy dobre. Aspoň niečo. Začína to byť trochu komplikované, tak to zjednoduším. Kedy ste podľa vás na dne? Myslím, na tom úplnom dne, od ktorého by ste sa mali odraziť. Po rozchode, po rozvode, po výpovedi, po autonehode, po odvykačke, po chorobe alebo počas nej. Keď prídete o byt, prídete o najbližšiu rodinu či priateľov. Čo sa musí stať, aby ste mali pocit, že ste na dne? Ako sa musíte cítiť? Môj pes tu kašle. Ako sa musíte cítiť, aby ste mali pocit, že už sa nedá ísť hlbšie? Že už to nemôže byť horšie? Máte pocit, že ste na dne teraz? Nie ste. Kým dýchate, kým existujete, nie ste na dne. Netvrdím, že ste šťastní, spokojní, bohatí, úspešní či obľúbení. Možno ste nešťastný, nasratý, chudák na mizine, ktorý nevie, čo so sebou. Ale to stále neznamená, že ste na dne. Ak ste sa na to dno tešili práve preto, že je to zázračné miesto alebo zázračný moment, od ktorého sa zázračne odrazíte do búrlivých výšin fantastického života úspešného človeka, sorry. Zabudnite na dno. Kým dýchate, ste v hre. A preto by ste si mali veľmi rýchlo uvedomiť, že skutočne jediné, čo platí, je, že vždy môže byť aj horšie. Opäť to možno znie negatívne, ale opäť nie je. Teraz si predstavte, čo všetko máte, ale mohli by ste o to prísť. To, že môže byť horšie, predsa v skutočnosti znamená, že teraz je dobre. To, že môže byť oveľa horšie, znamená, že teraz je vlastne veľmi dobre.
A ak by sa toho mohlo pokaziť veľmi, veľmi veľa naraz, znamená to, že teraz sa máte ale že hovacky dobre. Takže aké dno? Kým nie ste mŕtvi a práve nie ste úplne šťastní, neznamená to, že ste na dne, ale nachádzate sa práve v momente svojho života, kedy niečo musíte zmeniť. Ľudia si dávajú predsavzatia väčšinou na Nový rok alebo v nedeľu, ale každý tréner, motivátor a v podstate asi aj každý normálny človek, ktorý sa nechce spoliehať na výhovorky, nie je alibista ani lenivec, vám povie, že začať sa dá hocikedy. Nemusíte čakať na Nový rok, ani na Nový pondelok, dokonca ani na Nový deň. Čo ak nepríde? Asi to tak bude, že to najkrajšie a zároveň najdesivejšie na živote je, že stačí 1 sekunda, ktorá ho dokáže zmeniť. Úplne, totálne, fatálne. Najkrajšie preto, že tá zmena môže plynúť z vášho rozhodnutia. Je len málo vecí v našich životoch, ktoré by sme nemohli sami zmeniť, alebo sa o to aspoň pokúsiť. A najdesivejšie preto, že tá zmena niekedy nemusí byť našim vlastným rozhodnutím. Môže to byť rozhodnutie iného človeka, alebo to môže byť zásah zhora, ktorý zmení všetky naše nasledujúce dni. Niečo nečakané a aj nepredvídateľné. Schválne napadlo vám teraz niečo skôr zlé alebo dobré. Neviem presne, o čom to svedčí, ale pravdou asi bude, že ak ide o zásahy zhora, tie najzásadnejšie životné rozhodnutia, vedúce k zásadným zmenám v našom živote, správaní, sú ovplyvnené najmä tými zlými zásahmi zhora. Skrátka, mobilizujeme, keď sa stane niečo zlé. Je to logické. Na druhej strane je asi potrebné vstúpiť si do svedomia a priznať si, že tieto rozhodnutia nie sú odrazom našej pevnej vôle a presvedčenia. V konečnom dôsledku sú to rozhodnutia strachu a výsledok toho najprirodzenejšieho a najprimitívnejšieho, čo v nás je. Budú seba záchovy. Náš alibizmus, výhovorky a schopnosť donekonečna prehliadať varovné signály a Božie prsty si dokážeme priznať, až keď sa z nich stanú reálne hrozby. Spokojne si pofajčievame, popíjame, prejedáme sa sladkým, riskujeme za volantom, skúšame trpezlivosť nášho partnera alebo šéfa, až kým sa zo všetkých negatívnych možností, o ktorých neustále vieme, nestane naša negatívna realita. Krutá, jasná a nekompromisná. Ale je to naozaj také kruté? Alebo je to len naša ľútosť nad sebou samým? Každý predsa vie, z čoho môže vzniknúť rakovina, obezita, tragédia na ceste či rozvrátená rodina. Prečo sa potom tak čudujeme? Prečo sme takí zaskočení, smutní, sklamaní a zúfalí? A hlavne prečo je toto čisté zúfalstvo a dotyk s vlastnou smrteľnosťou často našim najsilnejším, ak nie jediným hnacím motorom? Zrazu zistíme, že je o čo stáť. Zrazu máme nielen chuť, ale aj silu zmeniť to, čo sa nám roky zmeniť nedarilo? Zrazu to nie je až také zložité a ľutujeme, že sme s tým nezačali, respektíve neskončili. Už dávno? Že sme už skôr nezmenili niečo. Som presvedčená, že keby si každý, kto toto číta, sadol za stôl s perom a papierom, nemal by problém zaplniť pár riadkov na nasledovné zadanie. Vypíšte aspoň 5 vecí, o ktorých viete, že by ste ich mali, mohli a aj vedeli hneď teraz zmeniť. A viete, že tieto zmeny by zásadne a pozitívne ovplyvnili váš život. Čo by to asi bolo? Prestať fajčiť, prestať piť, byť dochvíľny, dotiahnuť veci do konca, nejesť v noci pred telkou, nestrácať toľko času pred telkou, 3-krát do týždňa ísť cvičiť, aspoň občas zavolať rodičom, viac sa venovať deťom, viac pomáhať partnerovi, nehádať sa. Toto všetko sú veci, ktoré je možné zmeniť v sekunde. Hneď teraz. Nič k tomu nepotrebujete. Nič kupovať, nič predávať, nič netreba zháňať. Netreba prestávať byť ani sa sťahovať. Netreba meniť šatník ani prácu. Nemusíte utratiť ani euro. Nemusíte nikoho o nič prosiť. Musíte sa iba zmeniť. Ako jednoducho to znie. A s touto domácou úlohou sa dnes večer s vami rozlúčim, teda ráno. Priatelia, majte krásny víkend. Čaute.